Čaute ľudia, tu som znova ja a dneska ideme si dávať Pokémonky z predošlého videa do tohto albumu. Tu mám kocky a hodím jednou. Keď padne jednotka, tak hodím druhou. Takže poďme na to. Štvorka. Takže idem si roztočiť koleso šťastia. Už sa to točí. Takže 40. Idem si vybrať 40. Počkajte, čo je 40? Aha. Takže musím to nájsť. Už to mám. Takže 40 je tento Gengar. Idem ešte raz. Takže ideme stočiť. Už to ide. Desiatka. Tu je toto. Počkajte, idem si to vybrať. Takže 10 bola Uršauna Včko. A ideme si stočiť ešte dvakrát. Už to ide. Takže 21. 21 je toto. Idem to vybrať. Počkajte. Kde je 21? A tu. Takže 21 je toto. Volcarona Včko. A ideme pod poslednú. Posledné ostočenie. Tridsaťdva. Dobre, takže toto je 32. Počkajte, musím to vybrať. Toto je 32 je toto. Takže ideme si to vybrať. Idem si zobrať album. Takže berem album. Toto suniem. Toto dám sem. Otvorím album. Takže musím nájsť, čo tam bolo. 10 bola. Takže tu. 10 je toto. Dobre, takže 10 je toto. Vyberieme papierik 10. Dáme tam kartu. Tak. Potom ďalej tam je 21. Takže 21 je toto. Volcarona Včko. Nájdeme si 21. Tuto je. Vyberiem 21. Dám tam toto. Tak. Potom tam bolo 32. 32 je toto. Počkajte, musím si to vybrať z obalu.
Takže 32. Tu 32 dám sem. Tak hotovo. A posledné je 40. Toto. Idem si to vyberať z obalu. Dobre, už to mám. Toto je 40. Idem si to nájsť. Toto je 47. Tak. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber. Zatiaľ čus.